Príjemný dobrý deň všetkým, vítam vás pri ďalšom webinári spoločnosti Trimbroker, ktorý budem robiť ja s mojím kolegom Petrom Gregušom. Bude sa týkať obchodovania českých akcií, pretože ako ste si mohli všimnúť, Saxo Banka už dlhší čas umožňuje obchodovanie práve českých akcií a vzhľadom na tú príbuznosť regiónu a aj to, že ľudia poznajú tieto akcie, sme sa rozhodli spraviť práve webinár o týchto spoločnostiach. Takže povieme si niečo o vybraných spoločnostiach, ktoré Peťo Greg už označil teda za zaujímavé, zároveň on aj spraví celú tú zaujímavejšiu časť o tých akciách aj o jednotlivých makroekonomických indikátoroch Českej republiky, takže bude to určite zaujímavé. A následne si povieme potom niečo o tom, v ktorých akciách vidíme my potenciál. Takže dávam ti, Peťo, slovo, nech sa páči, ale na úvod si ešte povedzme upozorne o tom, že informácie odporúčania tu uvedené nepovažujú za vhodné pre konkrétnu osobu. Ďalej, že spoločnosť nie je zodpovedná za prípadné chyby a nepresnosti v tomto videu ani za žiadnu stratu pochádzajúcu z tu uvedených informácií. A nakoniec, z obchodovaním na finančnom trhu súvisia rizika možných strát. Pokiaľ si nie ste vedomí všetkých týchto rizík, navštívte stránku trimbroker.com a sekciu upozornenia na rizika. Takže, Peťo, dávam ti slovo, nech sa páči. Takže dobrý večer, rád vás vidím. Začneme teda najprv tým trošku všeobecnejšie o České republike, aby sme si ujasnili vlastne o aký trh sa jedná a potom prejdeme k ostatným spoločnostiam. Takže začneme pro tým, že Česká republika je samozrejme náš sused, ktorý je na západe. Okrem tých, myslím, že tých informácií, že má 10 miliónov obyvateľov a podobných, ktoré všetky dobre poznáme, ja vám spomeniem tie ekonomické, predovšetkým HDP, ktoré je v súčasnosti okolo tých 200 miliárd. Zaujímavé je tiež aj HDP per cap, čo by sa dalo povedať, že to je vlastne HDP na hlavu, ktoré je 25 600 dolárov, pre zaujímavé Slovensko má okolo 22 tisíc. No a čo sa týka HDP podľa jednotlivých sektorov, to pekne môžeme takisto vidieť, že Česku je veľmi dôležitý priemysel, ktorý tvorí až takmer 40% HDP. Služby 58 a poľnohospodárstvo 2,6. Česko, podobne ako Slovensko, je vyslovene exportná krajina, ktorá sa zaujímavá predovšetkým na Európu. Samozrejme, najväčším obchodným partnerom tejto krajiny je samozrejme Nemecko, ktoré tvorí až tretinu všetkého českého exportu. Nasleduje Holandsko, Slovensko, Polsko a Rakúsko. Takže ako vidíme, predovšetkým Európska únia je vlastne, by som povedal, destináciou nemeckého exportu, ktorý sa vlastne zaoberá predovšetkým technikou, takisto dopravou a majú tam aj chemický priemysel. Rating krajiny podľa jednotlivých agentúr, S&P je AAA, Moody's A1 a Fitch A+. Česká republika má dobrý rating, je to aj vďaka tomu, že má veľce zdravé verejné financie, dlh verejného sektora 44,3% HDP a takisto krajina, podobne ako Slovensko a iné krajiny, bojuje s deficitom, pričom sa očakáva, že tento rok by Česko mohlo dosiahnuť 3%, ktorý je percentný deficit HDP. A ako vieme, súčasná česká vláda je skôr napravo a tým pádom naozaj to okresanie verejnej financií ide lepšie, ako sa dokonca očakávalo. Nezamestnanosť 9,2%, čo je, by si to podať, nadpriem Európskej únie, tá má niečo cez 10% a samozrejme neporovnateľné so Slovensko, ktoré má okolo tých 13%. Prejdeme teraz trošku na makroekonomický pohľad Českej republiky. Tu vidíme očakávania takisto HDP pre tento rok. Čo je však dôležité je to, že česká ekonomika mala minulý rok celku zložitý a očakáva sa aj podobne tento rok, kedy by ekonomika mala rásť niečo medzi tými 0,5 až 1%. Vláda dokonca prijala, by som povedal, stratégiu, ktorá očakáva prípadný pokles HDP o 1 až 1,5%. Čiže tie verejné financie sú naozaj na to pripravené. Problém Českej republiky, podobne ako Slovenska, je predovšetkým tom, že osobná spotreba v krajine je veľce nízka a klesá. Prakticky od roku 2008 vidíme pokles spotreby obyvateľstva a naopak to, čo ženie hore alebo vyššie export, to, čo ženie vyššie HDP, je práve spomínaný export a samozrejme obchod s Európskou úniou. Čo sa týka CPI, respektíve indexu spotrebiteľských cien, ten je stabilný okolo tých 3%. Dneska sme mali takisto aj ČNB, ktorá rozhodla o ponechaní úrokovej sadzby na 0,75%. Tam takisto sa neočakujú nejaké veľké výkyvy. No a jediným problémom môže byť nezamestnanosť, ktorá nám tento rok trošku poskočila. Očakáva sa ďalší rast aj v tomto roku, ale to je problémom celej Európskej únie, práve kvôli spomaleniu krajín, ako napríklad Taliansko, Španielsko a samozrejme aj Francúzsko. Obchodná bilancia, tu si dáme trošku potom do toho kontextu, tá je veľce prospešná predovšetkým pre
českú korunu, ktorá práve získava na základe obchodnej bilancie. No a bežný účet, podobne ako bol nedávno na Slovensku, je záporný, avšak Slovensko už konečne má kladný obchodný účet. Tu nám máme takisto aj nejaké ukazovateľov, čo sa týka dlhopisov. Práve dlhopisy si trošku ukážeme trošku neskôr. Česká republika má naozaj veľmi stabilný dlhopisový trh, takisto výnos je relatívne nízky a tým pádom by sa dalo povedať táto krajina, že je takým pokojným ostrovom v rámci Strednej Európy. Neporovnateľné s Maďarskom, takisto aj Poľsko je trošku viacej volatilnejšie, no a Slovensko je samozrejme súčasťou Európskej únie a má vlastné problémy. Česká koruna takisto sa očakáva, že tento rok bude posilňovať voči takisto doláru a euru a takisto aj budúci rok. Prečo to je dôležité je aj to, že pokiaľ budete obchodovať české akcie tým, že vlastne mena pôjde nie proti vám, ale s vami, bude to mať samozrejme pozitívny dopad. Dobre vieme, že napríklad preto sú aj v obľúbe české akcie aj u Slovákov, že česká koruna je relatívne už dlhodobo posilňuje voči euru alebo poprípade doláru. Dobrou správou je to, že česká ekonomika pravdepodobne tento rok dosiahne nejaké krátkodobé minimum. Práve tie fiškálne opatrenia a takisto aj obnova súkromného sektora by to mohla dopomôcť. Pravdepodobne prvý druhý kvartál by sme mohli vidieť stagnáciu a na konci roka by sa to mohlo zlepšiť. Čo samozrejme pomáha aj to, že prijíma Česká republika nové opatrenia v prípade pracovného trhu a takisto tento rok hodlá aj zmeniť trošku daňový systém. Negatívnou správou je síce to, že sa zvyšujú spotrebné dane, respektíve je tam rast DPH, avšak to je len kvôli tomu, aby bola účinnejšia fiškálna konsolidácia. Práve tentokrát je dôležitý česká obchodná bilancia a vlastne EuroCZK. Pekne vidíme, že česká obchodná bilancia je veľmi dôležitým faktorom pri EuroCZK a čím Česko budú mať lepšiu obchodnú bilanciu, respektíve väčší prebytok, tak by to malo posilňovať českú korunu. Inflácia. Áno, inflácia v žiadnom prípade by som nepovažoval za nejakú výraznú. Čo teda vidíme, tento posledný nárast je predovšetkým kvôli tomu, že ceny benzínu a takisto potravín výrazne narástli. Češi, podobne ako Slováci, majú totiž vo svojom košíku inflačnom, alebo po to, ako sa ráta inflácia, veľce vysoké zastúpenie potravín a benzínu a práve pohonných látok a to trošku vydala vyššie to základné CPI. Keď sa pozrieme na vlastne jadrové CPI, tak to je stabilné. Čo sa týka nejakého monetárneho uvoľňovania alebo naopak toho, že by mohla ČNBčka zvyšovať sadzby, tento rok sa očakáva, že by skôr mohla ponechať. V prípade, že by skutočne došlo k výraznému rastu ekonomiky, aj tak si nemyslím, že by došlo k nárastu na 1% po 1%. Naopak, v prípade, že by sa situácia v eurozóne skomplikovala, skôr je pravdepodobnejší pokles na vlastne nové historické minima, čo je 0,5%. Ja by som to teda ešte tak jednoduchosti zhrnul, to čo tu vlastne vidíme, najdôležitejší graf je, ako správne Peter poznamenal, to vlastne tento graf, ktorý hovorí o tom, že česká koruna nám posilňuje s tým, ako sa vlastne dostáva obchodná bilancia Českej republiky do prebytku. A za tento prebytok, keď sa vrátime ešte naspäť, ďalšíme krajine, ktorou je vlastne najväčší exportný partner, to znamená Nemecko a celkovo aj veľkému podielu priemyslu na HDP. To znamená, že máme tu najsilnejšiu ekonomiku eurozóny, ktorá stále rastie. Videli sme tu dobré dáta PMI, dobré dáta ZEVU a zároveň Česká republika je voči nej exponovaná. To znamená, že kým nám Nemecko nespomalí, je to veľmi dobrá správa pre nemeckú ekonomiku ako takú. To znamená výrobný sektor, samozrejme automobilka ako Škoda, určite je to veľmi dobre pomáha, že vlastne Nemecko ako jej najväčší obchodný partner dováža automobily a majú veľmi dobré obchodné vzťahy, čo sa týka súčiastok a tak ďalej. Ale nie je to samozrejme len Škodovka, je to aj množstvo iných firiem, ktoré jednoducho dokážu z tohto vývoja profitovať. Malo by sa to naďalej prejavovať na raste prebytku obchodnej bilancie a zároveň teda aj na tom, že prípadné poklesy, ktoré by mohla spôsobiť nejaká recesia v eurozóne, by mali mať skôr len limitovaný dopad na Českú republiku, pretože je vlastne krytá tom najsilnejšou tým turbom eurozóny. Takže to, čo sa týka nášho makroekonomického pohľadu, ja len ešte poukážem na jeden taký detail alebo na to, ako sa vyvíja EuroCZK voči USD. Samozrejme, na prvý pohľad sa zdá, že ten pohyb tejto meny je invertný, respektíve, že je presne naopak, a tak to má byť, pretože samozrejme EuroCZK, keď oslabuje, respektíve keď klesá, znamená to, že česká koruna posilňuje a tým pádom máme na trhu určitý riskový sentiment. Naopak, keď EuroCZK rastie, je riskový sentiment.
Česká koruna má veľkú výhodu oproti iným menám, napríklad Poliakovi alebo Maďarskom forintu, že je relatívne stabilná. Má oveľa nižšiu betu ako napríklad tieto dve meny a tým pádom aj exportéri alebo českí exportéri majú lepšiu pozíciu, nemusia sa tak výrazne hedžovať ako napríklad niektoré poľské firmy, ktoré práve minulý rok si na to veľce sťažovali a tým pádom bola nútená práve aj NBPčka, čiže Poľská národná banka intervenovala na trhu a tým, keď to porovnáš s NBPčkou, ktorá prakticky vôbec nemusí intervenovať na trhu, je to veľce dobrou správou aj pre samotnú ekonomiku. Čo je však dôležité, áno, pokiaľ euro USD sa bude vyvíjať tým spôsobom, že bude euro posilňovať, respektíve bude mať na trhu risk on sentiment, bude to mať pozitívny vplyv na českú korunu a práve naopak, keď euro USD bude oslabovať, budeme mať risk on sentiment, samozrejme česká koruna bude oslabovať. Ono by to vlastne na prvý pohľad malo takéto niečo evokovať, že kým nám koruna silne, to znamená, že by mal spomalovať export, ale musíme si uvedomiť aj druhú stránku veci, to znamená import kapitálu, nové investície a portfóliové investície, ktoré jednoducho podporujú ďalej rozmach výroby, boom tejto ekonomiky, to znamená, že ono to nie je len jednosmernou cestou, ale silnejšia mena, zároveň ráka, ďalší kapitál, kedy obchodníci očakávajú ďalšie zhodnotenie meny, takže netreba to brať ako nejaké extrémne negatívum. Videli sme aj ten vzťah, kedy koruna dokázala posilňovať aj s tým, ako rástol prebytok obchodnej bilancie. Takže prejdeme na ďalší slide. Tu chcem práve poukázať na to, ako sa vyvíja vlastne už tento graf je pre našich klientov veľmi dobre známy a to sú výnosy na 10-ročných dlhopisov jednotlivých krajín. Samozrejme začíname problematickými krajinami ako Španielsko a Taliansko a vlastne samozrejme Nemecko, ktoré je neohrozený líder eurozóny. Keď si všimneme, kde je Česká republika, zistíme, že je prakticky tam, kde je Belgicko. Belgicko je krajina Beneluxu, ktorá je naozaj veľmi vyspelá, patrí takisto, alebo patrila predtým motorom eurozóny. No ale samozrejme táto krajina sa tým, že bola fiskálne nezodpovednejšia, dostala do relatívne vysokého dlhu verejných financí voči HDP. Avšak, keď to porovnáme s Českou republikou, ktorá je vlastne ešte stále braná ako Emerging Markets, je to jednoducho výrazný posun, keď si uvedomíme, že Česko vôbec napríklad nemá euro, je považované za skutočne perifériu a napriek tomu má naozaj podobný výnos na dlhopisoch ako Belgicko. Ja si myslím, že to je veľmi dobrým signálom a práve preto to len ukazuje tú vec, ako je Česko naozaj stabilná krajina oproti aj iným krajinám v rámci strednej Európy. Keby sme si pozreli napríklad maďarské dlhopisy, tie majú niekde okolo tých 9%, 10% a takisto Poľsko je na tom oveľa horšie. Ja by som chcel tomuto len dodať takú veľmi zaujímavú vec, ktorá hovorí o tom, čo znamená vlastná mena. Česko je pomerne stabilná ekonomika, nemá nejaký veľký problém s infláciou na rozdiel od Maďarska. Česko je niekde na medzi, ale nepovedal by som, že takisto je to nejaká problematická krajina. To, čo vidíme aktuálne, je, že tie ekonomiky tých zdravších krajín, ako je napríklad Austrália, Nový Zéland, Britské kráľovstvo, aj keď to nie je tá najlepší príklad, alebo Japonsko, to znamená všetky tie vyspelé krajiny, ktoré majú vlastnú menu, majú výnosy na dlhopisoch veľmi blízko alebo rovno na rekordných minimách. To znamená, že obchodníci vedia, že jediné, čo najbezpečnejšie v tejto jednotlivej mene dostanú, sú práve štátne dlhopisy. A takýto trend pravdepodobne potrvá aj veľmi dlho. Videli sme tam tú závislosť, ja to ešte vrátim, medzi výnosom sadzieb, alebo teda respektíve menovou politikou ECB a ČNB, ktorá jednoducho nemôže sa nejakým spôsobom výrazne odlišovať, aby si jednoducho česká koruna nezačala výrazne posilňovať. To znamená, kým nám bude pretrvávať tento trend nízkych úrokových sadzieb, takisto ostanú sadzby aj v Čechách nízke a nemyslím si, ako aj už Peťo poznamenal, kvôli tej pravicovej vláde, že by sa to malo nejakým spôsobom zmeniť. Keď prejdeme teda ďalej, ukážeme si už priamo index PX, ktorý sa predtým volal PX 50, aspoň pre vás to trochu dlhšie obchodu vlastne pražskú burzu a konkrétne systém SPAD. Tento index, respektíve je v ňom viacero titulov, dokopy 14. Čo je však pre nás dôležité je to, skutočne si uvedomiť tú vec, že napriek tomu, že české firmy patria naozaj k dobrým, prejdeme si jednu po druhej, čo by nás malo vlastne zarážať na PX-ku je skutočne relatívne vysoké price to earnings a takisto aj tá vec, že jednoducho výhľad tých analytikov u jednotlivých spoločností nie je taký dobrý. Celkovo PX, keď sa zoberá ako index, trošku si urobíme ďalšie porovnania, sa nezdá byť taký dobrý, ale jednotlivé tituly na českej burze sú oveľa zaujímavejšie. Ale by som povedal tú vec, že česká burza sa obchoduje od vlastne 9.10 do 16.20,
a práve počas týchto hodín môžete obchodovať na tejto burze. Tento údaj, ktorý je tu na uvedený do 17.15, je tam aj braná vlastne fáza, ktorá je poobchodná fáza, kedy sa vlastne ukončujú jednotlivé objednávky. Je to vlastne fáza pre veľké spoločnosti, pre trader, aby si dokončili svoje obchodovanie. Takže 16.20 je ten čas, kedy jednoducho končí Česká burza. Je to nakoniec aj na oficiálnej stránke. Prejdeme teda... A ešte by som teda povedal, Peťo spomínal veľmi pekné číslo 32,3, ktoré hovorí o price earnings probléme, ale to, že čím je toto číslo nižšie, a samozrejme nie nejako extrémne nízke, okolo 2, 3 alebo 5, tak jednoducho hovorí, je pre nás lepšie. To znamená, že tieto akcie sa obchodujú s pomerne vysokými násobkami, čo nie je až tak dobré, hlavne keď si to porovnávajú napríklad s nemeckým akciovým indexom alebo s francúzskym akciovým indexom alebo celkovo s európskymi indexami. To znamená, že sú to pomerne drahé akcie. Správne, ako Peťo poznamenal, treba sa samozrejme tým pádom zamerať na jednotlivé tituly, kde určite sa dajú nájsť aj zaujímavo ohodnotené akciové tituly, ale treba to brať tak, že aj keď je to emerging trh, stále je pomerne značne ohodnotený, je to pravdepodobne dané tým, čo si ja teda osobne myslím, že rôzne podielové fondy z Čiech a tak ďalej, dôchodkové správcovské spoločnosti a iné typy spoločnosti pomerne aktívne investujú na tomto trhu a tým, že majú dostatok kapitálu, tak asi pravdepodobne spôsobujú to, že tie akcie sú takto nadhodnotené, ale tie, keď si poviem, pozrieme neskôr tie očakávania, tak zase nie je to tam až také tragické, keď sa pozrieme na tie budúce zisky, ale ešte raz v porovnaní s okolo 10 až 15 price earnings pri európskych akciových indexoch, či už CAC, alebo DAX, alebo Eurostox, alebo FTSE, je to pomerne vysoko nadhodnotený index, vzhľadom na zisky za posledných 12 mesiacov, treba to tak poznamenať, že zisky za posledných 12 mesiacov boli slabšie, tie očakávania sú ale vysoké, vzhľadom na to, že Česká republika ako taká by do recesie nemala vstúpiť. Čo sa týka samotnej kompozície indexu PX, ako som už pomínal, je to 14 titulov. My sa nebudeme venovať všetkým, ale tým naozaj najvýznamnejším, ako je napríklad ČS, Erste banka, Komerční banka, alebo napríklad Unipetrol a Telefonika. Ešte si to estimated PE, vlastne vidíme tu na obrovský rozdiel medzi PIčkom a očakávaným PIčkom, alebo keď chcete forward PE, ktorý má byť na budúci rok, ktorý je 10,99, myslím, že tu sa zhodneme s Jankom, že to číslo vyzerá oveľa lepšie. Je to hlavne z toho dôvodu, že jednotlivé spoločnosti na indexu PX za rok 2011 zaznamenali stratu. Bola to relatívne veľká časť z nich a práve preto, tým, že ten počet spoločností, ktoré mali naozaj zisk, bolo málo z celkového indexu a väčšina mala stratu, práve preto aj to PIčko jednoducho dosielo takéto úrovne a preto si myslím, že to číslo okolo tej desiatky, respektíve 13-ky je naozaj bližšie realite. Čo je však zaujímavé, je PBčko, čiže hodnota akcií súčasných trhových voči ich vlastne knižnej alebo účtovnej hodnote, ktorá je 1,13, čo je, ja si osobne myslím, naozaj veľce dobré ohodnotenie. Samozrejme, dôvodom je aj to, že napríklad taká spoločnosť ako je Erste banka, ktorú si poukážeme, sa obchoduje hlboko pod svojou účtovnou hodnotou. No a ešte taký menší ukazovateľ je price to sales, ktorá takisto je okolo jednotky, čo si myslím, že je veľce dobré číslo, keď si to napríklad porovnáme s rôznymi akciami, napríklad americkými, alebo práve spomínanými nemeckými, ktoré toto číslo majú podstatne vyššie. Pozrime sa teda na kapitalizáciu indexu alebo na jednotlivé spoločnosti indexu PX. Ja si myslím, že každý z nás pozná na spoločnosť ČES, ktorá z 880 miliárd, ktorú má dokopy kapitalizáciu, celý index PX tvorí takmer polovicu, takže jednoducho ČES naozaj má obrovský podiel na celom tomto indexe. Za ním nasledujú samozrejme banky, ako je Erste Group a potom Komerční banka, následne je Telefonica O2 a potom Vienna Insurance Group. Čo je dôležité je to, že ČES je skutočne, by som povedal, vlajkovou loďou nielen indexu PX, ale celé českej ekonomiky. A práve preto sa budeme pravdepodobne venovať najviac. A čo sa týka bankových spoločností, tie si takisto rozobereme a ich možný potenciál. Na čo by som chcel ešte poukázať je to, že ukazovali sme si, ako sa vyvíja česká koruna a hľadali sme samozrejme indikátor, ktorý najvernejšie zobrazuje aj vývoj indexu PX. Práve v posledných rokoch je to pochopiteľne české HDP, ktoré v súčasnosti ten rast naozaj bol naposledy tých 0,6%. Ja si myslím, že toto spojenie, že naozaj akciový trh zobrazuje vývoj HDP, je veľce dôležitý a keď pojme trošku do minulosti, bohužiaľ ten graf tak ďaleko nie je,
v roku 2005, 4 alebo 3 jednoducho ten rast HDP nezobrazoval naozaj aj vývoj tej burzy a naopak, keď sme už videli pokles HDP, ešte predtým PX dosahoval nové maxima. A čo to vlastne ukazovalo, bolo to, že naozaj tie očakávania investorov boli naďalej vyššie napriek tomu, že ekonomika reálne začala spomalovať a už sa začali obojovať jednoducho obavy na trhu. Pokiaľ sa obchodovali v roku 2007 alebo v polovici 2008 český index SPX alebo jednotlivé jeho komponenty, pamätáte si skutočne to, že už sa to vtedy hovorilo na európskych akciách a týkalo sa to aj na koniec koncov aj VIGu alebo BUXu, čiže polského alebo maďarského indexu, že naozaj tieto akcie sú bubliny, pretože dosahovali naozaj veľmi vysoké hodnoty a vzhľadom na to, ako boli ocenené napríklad nemecké spoločnosti, sa zdali byť značne nevýhodné. Veľmi pekne vidíme, čo sa stalo, keď bublina praskla. Z tých 1900 bodov sme prakticky padli na 600. No a teraz pochopiteľne po konci krízy sme sa vrátili späť. Rok 2010 bol veľmi úspešný. 2011 už taký dobrý nebol, pretože príjmy spoločnosti klesali. Ale podobne ako index S&P sme videli naozaj návrat takmer o 100%. Čiže do budúcnosti, keď budete chcieť investovať v rámci českej burzy, treba skutočne sledovať aj tie makroekonomické dáta, ako sme už povedali predtým, obchodnú bilanciu a určite české HDP. Tu si teda pozrieme vývoj, ako sa vyvíjal od roku 2007 práve index PX, nemecký DAX, polský VIG 20, ktorý je vlastne, v ktorom zakoponujeme 20 najväčších spoločností Polska, no a Stoxx 50. Ako vidíme, nemecký DAX, aj kvôli tomu, aký bol vývoj nemeckej ekonomiky, že to je neskutočný motor eurozóny a takisto jeho spoločnosti dosahujú najvyššie zisky, majú veľce dobré marže. Vidíme, že sa prakticky vrátil späť predtým od roku 2007 až na 99,9%. Čiže keby sme sa takto pozreli 5 rokov dozadu, index DAX sa prakticky vrátil naspäť. Keď sa naopak pozrieme na iné indexy a začneme najprv vlastne polským VIGom, ten sa dostal k svojej hodnote iba na 64%, keď je stovka začiatok vlastne toho 33.2007, sa vrátil, je takmer zo stratou 36%. Čo sa týka iných európskych spoločností alebo toho európskeho benchmarku, je to cez 40%, no a práve PX-ko je v strate už 44%. Prečo to tak bolo? Môžeme vidieť práve v roku 2011, keď jednoducho index PX zaznamenal veľce výrazný pokles. A bolo to práve kvôli tomu, že české spoločnosti skutočne mali veľce ťažký rok, boli tam naozaj horšie očakávania, ako mali analytici. Analytici mali vyššie očakávania ziskov, naopak oni ich nedokázali prekonať a takisto už tedy sa začalo hovoriť v roku 2011 pochopiteľne o spomalení českej ekonomiky vzhľadom na to, že sa nedarilo celé eurozóne. Tie české spoločnosti sa skutočne nevrátili naspäť, ale ako sme si už ukázali predtým, ten forward PE, respektíve tie PEčka na ďalší rok sa očakávalo vyššie. Začneme teda jednotlivými spoločnosťami, konkrétne České energetické závody, ČES. Čo sa týka sektora, je to energetika, je to prakticky najväčší výrobca elektrickej energie v Českej republike. Jeho trhová kapitalizácia je 431 miliard 500 miliónov. Čo sa týka ČESu, PIčko má na úrovni 10,5, čo si myslím, že je na energetiku naozaj veľmi dobrý ukazovateľ, pretože spoločnosti majú väčšinou okolo tej 13-ky, 15-ky. Samozrejme, že ak už má okolo 20-ky nejaká energetická spoločnosť, znamená to, že má skôr problémy. Čo je dôležité je to, že samozrejme očakávame na samotný ČES ale aj analytici na budúci rok rast príjmov a tým pádom to na budúci rok očakávame PIčko na 9,87. ČES takisto vypláca dividendu, je to konkrétne 6,24%, 50 korun českých. No a keď si aj pozrieme, tento dôležitý ukazovateľ podľa mňa je to, že ČES je oproti indexu PX, má nižšiu volatilitu ako samotný index. Samotný 0,76 znamená to, že keď sa index pohne o 1%, ČES väčšinou zvykne robiť pohyb o 0,76, takže je stabilnejší ako samotný benchmark, ktorý je na českej burze. Posledný ukazovateľ je, čo sa týka účtovnej hodnoty, tá je 424 českých korún. Jedno špecifikum, čo sa týka samotného ČESu, je to, a myslím, že ho všetci veľmi dobre poznáme, že je fakt, že česká vláda je vlastníkom ČESu. Respektíve majoritný podiel českých energetických závodov sa vlastní Česká republika. Čo z toho plynie? Z toho plynie predovšetkým to, že okrem toho, že ČES má veľce schopný manažment, ktorý už dlhé roky sa mu darilo penetrovať zahraničné trhy, takisto prináša
naozaj zisky do štátnej pokladne a určite, ak bude privatizovaný, Česká republika bude sa snažiť predať čo najdrahšie. Čo by to znamenalo pre vlastníkov akcií, napríklad Českých energetických závodov, je to, že by samozrejme tie, keby došlo k privatizácii, bola by tam nejaká pridaná hodnota oproti súčasnej trhovej cene. Ja by som chcel len pripomenúť, že vlastne napríklad akcie nemeckej spoločnosti RWE sa obchodujú s trošku nižším price earnings, ale trošku vyšším book value. To znamená, že tá vnútorná účtovná hodnota je pri tomto čeze trošku je, dá sa povedať, že týmto spôsobom podhodnotený, ale zároveň myslím, že nemá ani takúto vysokú dividendu. To znamená, že tá dividenda je veľmi atraktívna, tých 6,24%. Keď si to porovnáme napríklad s americkými spoločnosťami, tak je to diametrálne odlišné, pretože tam vyplácanie dividendy nebýva až tak štandardom, ani dokonca pri utilitách, to znamená pri takýchto defenzívnych sektoroch. Ja len, že tej dividende, tá dividenda, ktorá je, bola posledná vyplatená dividenda. Čo sa týka aktuálnej dividendy, teraz nie som si úplne istý, ale práve ČES sa mi zdá, že o dividende rozhoduje niekedy v súčasných mesiacoch alebo dokonca týždňov by malo byť valné zhromaždenie. Čiže tá dividenda, ktorá bude teraz nasledovať, neviem v aké výške. Toto sú posledné dáta, ktoré sme dokázali získať. Pozrime sa trošku ďalej na ČES. Prečo je ČES, ja si osobne myslím, zaujímavý, je to, že táto skupina pred 5-6 rokmi fungovala prakticky iba v Českej republike, ale keď si teda všimnete, tak sa jej podarilo dostať do ostatných krajín, predovšetkým zaujímavé je Polsko a Nemecko. Do Nemecka je preto, pretože dokáže konkurovať práve spomínanému RWEčku a kvôli tomu, že dokáže v Českej republike vyrobiť elektriku lacnejšie, ako dokážu Nemci v Nemecku a potom ju cez rôzne siete dokáže predávať do nemeckých miest. ČES má tú výhodu práve oproti RWEčku alebo iným veľkým utilitkám v rámci eurozóny alebo Európy, je to, že dokáže energiu vyrábať lacnejšie ako tieto veľké západné spoločnosti a má nižšie náklady na výrobu elektriky. Čo je tiež dôležité, je to, že samozrejme v samotnej Českej republike má 74% podiel trhu. Keď si potom pozrieme aj iné krajiny, napríklad ako je Rumunsko a Bulharsko a Turecko, ktoré majú naozaj, osobne si myslím, ešte veľmi veľký potenciál, zisťujeme, že má takisto je dôležitým hráčom na trhu. Čo sa týka Rumunska, to je 16%, Bulharsko dokonca 40% a Turecka, čo si myslím, že je jedna z veľmi atraktívnych krajín, čo sa týka aj budúcnosti Európy, je to 6,5%. Dôležité je to, že ČES naďalej pokračuje vo svojej agresívnej politike nakupovania vlastne či už rozvodných sietí alebo nových elektrární v týchto krajinách a snaží sa vlastne svoj zisk reinvestovať práve do nových elektrární alebo do nových technológií. Nie je to skutočne utilita, ktorá je, by som povedal, taká klasická, alebo ktorá by si svojim akcionárom snažila sa vyplácať napríklad veľké dividendy alebo niečo podobné. Je to skutočne spoločnosť, ktorá je veľmi agresívna a tá politika súčasného manažmentu je naozaj zameraná predovšetkým na rast. Pozme si teda také menšie porovnanie, kde vlastne ČES je, keď si to porovnáme s inými utilitkami v rámci Európy, samozrejme so spoločnosťami ako je Enel, ADF alebo RV sa, čo sa týka počtu zákazníkov, pardon, nemôže rovnať. Teraz je to už, myslím, že niečo okolo tých 9,5 milióna zákazníkov. Čo sa týka potom jeho kapitalizácie, tam sa už pojavuje na 7. mieste. ČES má napríklad oproti iným utilitkám tú výhodu, že má relatívne veľké cash rezervy a takisto aj to, že jeho marža, čo sa týka výroby a predaja energie, je vyššia, napríklad oveľa vyššia ako pri RWEčku a Enelu. Na záver ešte k ČESu jeden fakt je ten, že ČES si vlastne urobil tú vec, snaží sa nielen rásť horizontálne, ale aj vertikálne. Čo to vlastne znamená je to, že samozrejme na to, aby si vyrobili energiu napríklad uhoľné elektrárne, potrebujete uhoľné bane. No a práve toto sa snažil ČES svojím spôsobom riešiť a do určitej miery to vyriešil, ako vidíte, na 49%, je to, že kúpil severočeské doly, ak sa nemýlim, a tým pádom si dokázal vlastne pokryť 50% svojej spotreby uhlia pre svoje elektrárne. Čo to vlastne znamená tú vec, že on tým, že vlastne tieto doly, nedochádza k tomu, že by boli nejaké tlaky zo strany uholných baní na rast cien napríklad uhlia, a tým pádom môže týmto spôsobom veľmi dobre regulovať to svoje náklady, fixné, vstupné, a tým pádom preto dokáže konkurovať veľkým spoločnosťom ako napríklad RWEčko. Čo sa týka samozrejme samotnej Českej republiky a rozvodných sietí a takisto výroby elektriny, je tam určite jednoznačne na prvom mieste.
Ale čo sa týka napríklad aj iných regiónov, snaží sa takisto nakupovať distribučné siete a získať nových klientov práve tým, že niekedy na ten trh vstúpi pod cenou, čo sme koniec koncov mohli vidieť na Slovensku. ČES a jeho konkurencia. Pozme sa teda na to pozrieť naozaj cez rôzne ceny, alebo respektíve keď si porovnáme, ako sa vyvíjali akcie jednotlivých spoločností. Toto je naozaj porovnanie od toho, máme tu na marec 2009, prakticky čas, kedy skončila kríza a až po súčasnosť. Vidíme tu na spodu práve už spomínanú spoločnosť RWE. Samozrejme problémy, ktoré sme tu na videli, tento výrazný pokles, alebo napríklad aj problémy po Fukushime, kedy sa vlastne spoločnosti, ktoré majú atomové elektrárne, rovnako ako ČES, tam bol naozaj výrazný pokles. Dosť do problémov. Česká vláda samozrejme nemá žiadny záujem o to, aby zatvárala vlastné nukleárne elektrárne, napriek tomu, že Rakúsko samozrejme protestuje každý deň na hraniciach, alebo Rakúšania respektíve. Keď to porovnáme s Enelom alebo práve Eonom, ktorý sme už videli predtým v tej tabulke, tieto spoločnosti takisto v súčasnosti nedosahujú alebo nedostali sa ani zďaleka späť k tým 100%, ktoré sme videli vlastne od 2009. Toto je pre mňa veľmi dôležitý ukazovateľ, že trh tým utilitám ani po naozaj 3 rokoch po kríze neverí. Neverí tým európskym utilitám, vedia, že jednoducho ich náklady rastú, rastú ich mzdové náklady a takisto to, že eurozóna vlastne stále sprísňuje, by som povedal, pravidlá, alebo aj sú tu problémy aj s emisiami a podobne, jednoducho stále im to navyšuje náklady na výrobu novej energie. Čo sa týka Českej republiky, tá sa snaží ČESu pomáhať čo najviac. Samozrejme, máme tu na lobbying s emisiami, ktorý je zatiaľ veľce úspešný a práve preto ČES ako jediný sa dokázal dostať vlastne nad tých 100% a teraz je aktuálne 20% nad jednoducho tými hodnotami zo marca 2009. To je vlastne veľmi zaujímavé toto poznamenať, že RWE a jednoducho aj ostatné európske utility primárne zasiahlo zatvorenie jadrových elektrární v Nemecku, pretože RWE sa venuje hlavne teda výrobe elektrické energie z jadra v Nemecku, má samozrejme nejaké obnoviteľné zdroje, populárne hnedé uhlie a výroba elektrické energie z neho, ale jednoducho pokiaľ vypadne časť ziskov s tým, že nedostanete za to žiadnu náhradu, tak samozrejme ono sa to veľmi výrazne prejaví v týchto cenách, čo v konečnom dôsledku následne môže raz tieto spoločnosti využiť, pokiaľ budú investovať do obnoviteľných zdrojov, budú následne nútené zvýšiť energiu pre spotrebiteľov, ktorí nemajú inú možnosť než kupovať elektrickú energiu, či je lacná alebo drahá, tá elasticita je tam samozrejme extrémna. To znamená, že jednoducho ľudia budú musieť tak či onak kupovať jednoducho elektrickú energiu, to znamená, elasticita je nulová, to znamená, že budú musieť kupovať elektrickú energiu, nech bude akákoľvek cena, pretože svietici budete musieť pracovať z domu na počítači takisto, to znamená, že v budúcnosti to práve môže Merkelovej nevýsť práve takáto politika zatvárania jadrových elektrární a jednoducho následne potom tie spoločnosti možno budú môcť využiť tú situáciu v svoj prospech. A samozrejme je to dobrá správa pre ČES, ktorý už aktuálne predáva energiu do Nemecka a tým pádom, že to môže robiť aj z jadra alebo že tie náklady má nižšie, tak môže výraznejšie expandovať na nemeckom trhu. Pojme sa teda na graf ČESu, trošku dlhodobejší od roku 2005 až prakticky doteraz. Tu na takisto na ČESe bola velice jasná tá bublina, ktorá bola v roku 2008. Tam si pamätáme, že sa ČES pohyboval niekde okolo 1400. Ja si ešte pamätám na skutočne analýzy od nemenovaných firiem, ktoré ešte dneska pôsobia na trhu český, keď videli ČES na 2000 alebo 3000 korunách za jednu akciu. A samozrejme, ako náhle aj jednoducho tá bublina praskla, videli sme na ČESe výrazný výpredaj. V súčasnosti, ako to vyzerá s ČESom, aj keď toto pásmo po tých 600 korún až do 1000 korún sa môže zdať relatívne úzke, treba si uvedomiť, že to je naozaj 40% od tej tisícky nižšie, takže ten potenciál na ďalší rast tu skutočne je. Jedinou maličkosťou, ktorá sa zdá byť skutočne nepríjemná, alebo na čo treba naozaj upozorniť, a preto sme to tu aj dali, je klesajúci objem. ČES v roku 2007-2008 mal denný objem obchodný okolo tej 1 miliardy akcií, 1 miliardy českých korún, pardon, až je na pol miliardy. V súčasnosti je to naozaj niekde okolo tých 400 miliónov, toto ak sa nemýlim, toto číslo je trošku nepresné, pretože pokiaľ sa obchodovanie na burze spadá vo kobos, tak sa to jednoducho tieto objemy si môžete pozrieť aj spätne.
Tuto vlastne Bobo pekne reaguje na to, na tie správy o tej elektrickej energii a hovorí o solárnych paneloch. Keď sa pozrieme spätne na tie akcie solárnych spoločností, tak tam bola asi najväčšia bublina, ktorú asi akciové trhy pamätajú po technologickej bubline. To znamená, že tam bol obrovský rast solárnych panelov, ale problém je v tom, že je to vysoká investícia, veľmi dlhodobá návratnosť a boli tam obrovské vládne stimuly, ktoré ale skončili vzhľadom na to, že máme nejakú fiškálnu krízu a dotácie celkovo ako také klesajú pre takéto typy spoločností, takže nemyslím si zatiaľ, že ešte solárna energia ako taká je nejakou obrovskou alternatívou, ale určite pokiaľ to niekto dokáže robiť vo veľkom, mať nejaké solárne elektrárne, mať nejaké veterné elektrárne, tak samozrejme tá návratnosť je tam dlhodobá, ale jednoducho takýmto veľkým spoločnostiam s tou voľnou hotovosťou sa to môže raz oplatiť, ale nemyslím si, že tie malé spoločnosti s tými malými jadrovými alebo teda malými solárnymi elektrárnymi majú teraz v blízkej dobe nejakú veľkú budúcnosť. Navyše aj Česká republika, aj iné krajiny samozrejme zrušili absolútne dotácie pre solárnu energiu. Na to netreba zabúdať. Práve veľmi veľa spoločností Českej republiky skrachovalo kvôli tomu tie malé elektrárne a ČES a skutočne iné veľké spoločnosti mali z toho veľkú radosť, pretože získali väčší podiel na trhu. Ešte raz späť k tomu objemu a toto je počet akcií. Teda ako sa darí ČESu alebo čo na ČESu sledovať? Samozrejme, ako pri každej inej spoločnosti, či už v Európe alebo v Amerike, aj v Českej republike sú dôležité výsledky kvartálne, polročné a ročné výsledky. Veľkou výhodou ČESu je to, že analytici majú firmu, alebo firma je veľce dobre čitateľná, takže málo kedy prekvapí naozaj veľce negatívnymi výsledkami, alebo že by naozaj došlo k nejakej, by som podal, nejakým výrazným deviáciami výsledkami. A tým pádom vidíme tu napríklad aj veľce pekný 5-ročný rast, to je 35% organický rast tej spoločnosti, čo vlastne pokazuje na jednu jedinú vec a to je to, že spoločnosť je naozaj veľmi zdravá. Čo je dôležité pre mňa je to, že aj v roku 2009 spoločnosť dokázala predsa len vytvárať určité zisky, aj keď sa tento graf môže stať estimates a aktuálne výsledky trošku volatilnejší, je to samozrejme kvôli tomu, že o spotrebe elektrickej energie, ktorá je takisto do určitej miery sezóna a tým pádom sa vlastne odráža aj na ziskoch spoločnosti. To by bolo, čo sa týka ČESu všetko. Prejdeme teda k Erste banke. Veľce známa banka, ktorá patrí vlastne pod, aby som povedal, Erste Group. Bankový sektor všeobecne v Európe je v súčasnosti v problémoch a ukážeme si aj to, že prečo táto spoločnosť a iné spoločnosti na českej burze takisto trpia vlastne krízové eurozóne. Prejdeme teda na trhovú kapitalizáciu, to je 175 miliard. Čo sa týka ziskov spoločnosti alebo PIčka, to samozrejme nie je, pretože spoločnosť bola v strate, aspoň sa to týka roku 2011. Na tento rok je očakávané PIčko na 8,34, čo je veľce dobré číslo. Dividenda pochopiteľne nebola žiadna vyplatená. Toto je tiež takisto zaujímavé číslo, prečo by Erste banka mohla byť skôr zaujímavejšia pre traderov, je to, že prakticky je oveľa volatilnejšia ako samotný index PX a pokiaľ naozaj máte radi akcie, ktoré za deň robia väčšie zmeny, Erste banka by mohla byť prvá zaujímavá. Čo sa týka book value, tá je udaná v eurách, pretože Erste banka sa samozrejme primárne kotuje vo Viedni a prakticky tá česká Erste banka by sa dalo povedať, že je zrkadlom. Aktuálne book value 769, ukážeme si, že tým pádom Erste banka sa v súčasnosti obchoduje pod svojou book value. Niečo k finančnej analýze, aj keď tieto výkazy tu na vyzerajú celkom zložito, čo je pre nás dôležité skutočne ukázať tú vec, a to je pre-tax income a takisto to, že máme tu na negatívne číslo na net income, čo je vlastne čistý príjem spoločnosti a práve preto čistý zisk spoločnosti a tým pádom môžeme jednoducho pekne vidieť, že ten rok 2011 nebol až taký dobrý, dokonca ešte horší ako bol 2009 a 2010. A samozrejme, čo je však dobrou správou do určitej miery je to, že sa nám non-interest expenses relatívne pohybujú normálne. Samozrejme, ďalšou vecou, prečo sa vlastne SMK dostala do problémov, je samozrejme aj klesajúci príjem spoločnosti. Ukážeme si teda, ako sa vyvíja Erste banka na indexu PX. Erste banka, ktorá sa potom kotuje vo Viedni, tá je práve táto biela a potom bankový index všeobecne v Európe. Ako vidíme, Erste banka na PX a Erste banka vlastne vo Viedni majú takmer identický graf. Práve preto si, pokiaľ chcete túto spoločnosť obchodovať, treba si všímať predovšetkým Viedeň,
pretože práva sa skutočne odtiaľ odvíja ďalej. A samozrejme, bankový index celkový len odráža naozaj náladu v rámci eurozóny, aj kvôli tomu, že Erste banka má relatívne veľké problémy v Rumunsku napríklad, kde skutočne to vyzerá zle. Samozrejme, spoločnosť musela odpísať aj, alebo celá skupina, veľké straty z Maďarska, pretože ako vieme, v Maďarsku je naozaj kolaps realitného trhu, je tam problém s maďarskými dlhopismi, pretože skupina si ich bola, musela účelne odopísať zo svojej bilancie a takisto tam vidíme, čo sa týka Maďarska, naozaj výrazné straty. Výrazné straty a tým pádom je zasiahnutá tým Maďarskom nielen samotná Erste Bank ako sídlo alebo ako matka, ale celá tá skupina ako konsolidovaný celok. Samostatným oddelením je samotná Ukrajina, kde Erste banka je neuveriteľne napakovaná, tam má jednu z najvyšších pak v Európe, čo sa týka CER, nejaké banky, a tým pádom, pokiaľ sa na Ukrajine takisto zhorší nejaká situácia, alebo dojde tam naozaj k nejakému výkyvu, čo dobre viete, že Ukrajina je politicky veľce nestabilná, Erste banka by tým pádom mohla mať problémy ďalšej CER. Čiže Erste banka veľmi dobrá, čo sa týka obchodne, naozaj volatilná, ale čo sa týka nejakého sentimentu alebo fundamentálneho výhľadu, si myslím, že skutočne bude ešte chvíľku trvať, kým sa Erste Group stabilizuje. Tu vidíme vlastne aj celkový ten vývoj na tomto európskom bankovom indexe, kedy vidíme, že ten pohyb do strany, aj keď to zaznamenalo pomerne silný rast behom krátkej chvíle, ak sa situácia stabilizovala, tie európske banky nemajú žiaľ tú schopnosť nejakým spôsobom sa ešte vyrovnať s tou krízou. Kým Amerike to trvalo samozrejme tiež nejaké obdobie, kým sa vyrovnali s krízou, ale problém je, že eurozónu ako takú nezosiahla tá kríza rovnomerne. Boli tu krajiny, ktoré boli ochránené od tej krízy a prejavila sa v nich kríza neskôr. To znamená, že ten bankový sektor to musí dlhšie spracúvať. A práve tým, že tá kríza sa stále šíri ďalej, videli sme, že to Grécko bol len začiatok, máme tu Portugalsko, Španielsko a tak ďalej, kde banky ako také exponované sú a ľudí nezaujíma, teda investorov nejakým spôsobom nezaujíma, že niektorá banka je voči tomu ochránená, je to banka ako taká a jednoducho tá nedôvera, ktorá tu je, je v celom bankovom sektore. Takže kým sa tá nejakým spôsobom nezlepší a ten index tam nezačne nejakým spôsobom viac rásť, tak stále si treba dať pozor na bankový sektor a to platí na európsky bankový sektor ako taký. Takže teda môžeme pokračovať ďalej. Tu naozaj vidíme graf Erste banky, ktorá v roku 2007 dokonca dosahovala úroveň okolo tých 1700 českých korún za jednu akciu. Ako vidíme, rovnako ako sa dostala celá Európa a prakticky celý svet do recesie, videli sme tu na výrazný prepad aj na Erste banke. Tá sa to úplne nespamätala. Tento pokles tu, na ktorú vidíme, je samozrejme spôsobený európskou dlhovou krízou a samozrejme spomínanými problémami v Maďarsku. A práve preto si myslím, že tá úroveň okolo tých 443, keď si pamätáte, jej účtovná hodnota bola 769 korún českých, môže pretrvať naďalej. Takisto, čo je dôležitým, by som bol takým technickým indikátorom, je to, že sa možno naozaj dlho nachádzame pod 200 výkladzovým priemerom. To je takisto špecifikum bankového sektora, ale nie len európskeho, ale celkovo toho svetového, kedy sa väčšina akcií obchoduje pod book value, napríklad akcie Bank of America majú book value na úrovni 0,6, to znamená, keby ste celú spoločnosť teraz predali a následne, alebo respektíve ju rozpredali, tak by ste z nej dostali oveľa viac, než sa aktuálne predáva, ale žiaľ, z bankov sa to nedá len tak jednoducho spraviť, že ju predáte, ale to ukazuje len na to, že investori neveria týmto bankám, neveria tej budúcej sile, tým budúcim ziskom, ale jednoducho ostávajú stále veľmi opatrní. Komerčná banka, takisto výrazná banka alebo dôležitá banka v Českej republike kotovaná na indexe alebo na PX kotovaná na spade, respektíve burze cenných papierov Praha. Táto banka má trošku menšiu kapitalizáciu 141 miliárd. Čo je dôležité, na rozdiel od Erste banky dosahuje zisky, aj keď zisky samozrejme pochádzajú z hlavne fixného príjmu, to si trošku vysvetlíme neskôr. Takisto budúce ročné zisky by mali byť niečo okolo tých 10,95. Tie budúce ročné zisky tam myslia tento rok, za rok 2012, pretože toto píčko je za rok 2011, toto predchádzajúce. Dividenda 4,29%, 160 českých korún. Pre tých z vás, ktorí ste trošku dávnejšie obchodovali komerčnou bankou, boli ste zvyknutí na trošku vyššiu dividendu a samozrejme kríza zasiahla aj komerčnú banku, tým pádom Commerzbank a Societe Generale, celú tú skupinu, ktorá je takisto nie len v rámci strednej a východnej Európy, ale prakticky celé Európy ako celku.
Čo sa týka bety, máme tu na 1,12, čo je to o niečo nižšie ako samotná Erste a účelná hodnota je 2084 korún českých. Čo sa týka finančnej analýzy, čo je dôležité, je to skutočne, že táto spoločnosť dokáže generovať zisky, aj dokázala generovať zisky počas krízy, takisto sa jej navyšujú príjmy a takisto sa jej navyšuje aj vlastne zisk. Respektíve došlo tam k určitej konsolidácii v roku 2011, kedy tam mala určité problémy aj táto banka, avšak tento rok sa očakávajú naozaj lepšie výsledky. Keď si to vlastne porovnáme aj tie príjmy, aj tie zisky, tak vidíme, že oproti Erste je to jednoducho neporovnateľne menší pokles. To znamená, že táto banka aj tým, že je teraz zisku, tak určite ho môžeme označiť za stabilnejšiu, aj keď tu vidíme tie čisté príjmy, ktoré jednoducho sa pohybujú okolo nejakých konštantných úrovní. Takže zaujímavé je toto číslo vytváranie rezerv na krytie strát, ktoré jednoducho klesá. To znamená, že možno táto spoločnosť už z istej časti neočakáva nejaký náraz problém, ale samozrejme tá dôvera a návratenie tej dôvery bude trvať ešte veľmi dlho. Príme teda k tomu, že si porovnáme komerčnú banku na PX a Commerzbank a Nemecku, takisto už aj spomínali index bankový, ktorý sme videli aj predtým pri Erste Bank. Komerčná banka naozaj, keď si porovnáme s Nemeckou, by som podal sestrou, je na tom oveľa lepšie. Týka sa to aj samozrejme toho, že nemecká Commerzbank má trošku iné portfólio a trošku iné aktíva, ona je viacej napakovaná. Naopak česká komerčná banka má oveľa lepšie aktíva, viacej depozitov a celkovo tá jej štruktúra je, by som podal, stabilnejšia a lepšie odoláva naozaj výraznejším problémom. Čo je však dôležité aj to, že nemecké banky vieme, že boli pod stresami napríklad EBI, spomedzi ktorých niektoré nevyšli dvakrát najlepšie a tým pádom to vlastne vytvorilo aj veľkú nedôveru v rámci celkovo ich bankového sektora. Nie je takisto náhodou je to, že vlastne Merkelová takisto je vláda vytvorila alebo znovu zaktivovala fond na záchranu bank, ktorý má jednoducho byť k dispozícii bankám, ktoré sa dostanú do problémov. Komerčná banka alebo Commerzbank sa v súčasnosti nie je v problémoch, aj keď samozrejme tam boli skôr problémy v rámci celého nemeckého bankového sektora, avšak čo je dôležité je podľa mňa to, že Komerčná banka dokonca oproti svojim sestrám, ako je Commerzbank a Société Générale, je najlepšie. Aj keď je samozrejme oveľa menšia ako jej matka alebo sestra. Ďalšia, čo je dôležitá vec a čo si myslím, že by samozrejme zaujímalo nielen obchodníka, ale investora je to, že Komerčná banka naďalej pokračuje v tej dividendovej politike, ktorú mala aj predtým, respektíve matka sa snaží stále čerpať zisky od svojej dcery, čo sa môže považovať za trošku negatívne a takisto je to veľce dôležité pre vás ako pre obchodníkov alebo pre investorov, pretože okrem toho, že to bude mať nejaký organický rast tej spoločnosti, síce veľce malý, ale ako sme videli oveľa lepšie ako napríklad ako pri Commerzbank, takisto budete môcť dokázať získavať vlastne cash alebo respektíve zisk cez dividendu. Poďme sa teraz na graf komerčnej banky. Keď si to spomeniete na ten rovnaký časový úsek, keď sme mali aj pri Erste Bank, áno, a keď si to teraz porovnáte tieto grafy, vidíte jednoducho, kto je z nich lúzer a kto je z nich winner, doslova do písmena, a aj takisto to, že vlastne komerčná banka sa obchoduje naozaj na úrovni 3700 českých korún a pričom je účelná hodnota spolu niekde okolo tých 2000. Čiže aj trh samotný zarátava to, že naozaj tá banka je oveľa lepšie kondície ako napríklad Erste banka a takisto očakáva aj to, že jednoducho jej príjmy budú pravdepodobne naďalej rásť. Práve preto spomedzi naozaj toho bankového sektora českého, tá komerčná banka je v súčasnej situácii na tom lepšie a môžeme takisto aj očakávať to, že tá, pokiaľ neprojde naozaj nejakým výrazným turbulenciám v rámci eurozóny, mala by komerčná banka naďalej pokračovať vo svojom raste. Telefonika Česká republika, alebo keď chcete Telefonika O2, sektor telekomunikácie pochopiteľne, trhová kapitalizácia 125 miliard. Čo zvieka píčka, toto je myslím, že veľce dôležitý ukazovateľ, ktorý zaujímal každého obchodníka, a to je to, že spoločnosť očakáva menšie príjmy budúci rok ako v súčasnosti. Čo je dôležité ako Telefonika je samozrejme dividenda, ktorá bola dlhé roky na úrovni 10%. V súčasnosti to je 13 korún českých, ktorá bola na úrovni 10%, avšak problém bol to, že Telefonika Česká republika bola svojím spôsobom vycuciavaná svojou matkou Telefonikou, ktorá potrebovala prostriedky na nové investície. Videli sme to v Latinskej Amerike alebo aj v iných krajinách.
a tým pádom tá politika tých 10% zo zisku nebola najlepšia, pretože tým pádom Telefónica musela s tým menším ziskom alebo respektíve s tým menším prostriedkami stále konkurovať alebo snaží sa reinvestovať tie peniaze do nových sietí a tým pádom strácala aj dôveru investorov, pretože sa to odrazilo v momente na jej samozrejme finančných aktívach a celkovo tá fundamentálna stránka tej spoločnosti nevyzerala vôbec dobre. Čo sa týka bety alebo vývoj spoločnosti, ja by som doslova do písmena nazval konzervou, čiže nevidíme tam nejaký výrazný rast tej spoločnosti. Oproti indexu PX je to 0,55 a je to vlastne jeden z najmenej volatilných titulov v rámci indexu PX. Čo sa týka Telefóniky alebo jeho ďalšieho vývoja, aj keď neukážeme tu na jej finančnú analýzu, len krátko k tomu, príjmy spoločnosti naďalej klesajú a tým pádom, že tieto spoločnosti telekomunikačné sú nútené neustále investovať do technológií, neustále jednoducho bojovať s tou konkurenciou. Ja si osobne myslím, že to Telefónika jednoznačne bude mať stále horšiu a horšiu bilanciu, pokiaľ naozaj nedojde nejakému výraznému posunu. Tu by som vlastne chcel spomenúť, nedávno som čítal pekný dlhý článok od Charlesa Mungera, ktorý je dlhoročným partnerom Warrena Buffetta. A ten veľmi pekne porovnával dva sektory, následne sekundu odbočím, porovnával sektor výroby potravín, to znamená cereálnych záležitostí, ako sú napríklad napolitánky a jednoducho takýchto záležitostí, a textilného priemyslu. A hovoril, že o textilnom priemysle tam stále prebiehajú nejaké inovácie, stále sa vytvárajú nejaké nové spôsoby, ako to vyrábať lacnejšie, ale nevýhodou je, že firma tým nedokáže zarábať. Firma len stále investuje, ceny idú dole, vidíme tu defláciu pri odevoch, či už je to z Číny alebo z Indie, je stále masívna. Ale kdežto tie cereálne spoločnosti stále dokážu generovať zisky. To znamená, že je tam stále nejaká veľmi pekná konkurencia. A silná konkurencia je pri či už tých odevoch, alebo aj aerolinkách, alebo aj telekomunikáciách, kdežto pomerne dobrá konkurencia, alebo teda taká, kde si jednoducho tie spoločnosti nejakým spôsobom až tak neničia to odvetie, v ktorom podnikajú. Sú napríklad banky, ktoré sú relatívne stabilné, tam jednoducho nenastáva nejaký obrovský odlev klientov, ale napríklad práve telekomunikácie sú tým horším príkladom. To znamená, že musíme si dať pozor na to, že telekomunikačné spoločnosti, čím ďalej bude tlak na to, aby priniesli 2G, 3G, 4G, 5G, 10G siete, ale bude takisto tlak na to, aby aj znižovali ceny. To znamená, že tieto defenzívne sektory, ktoré nemajú dobré postavenie voči zákazníkom, sú skôr v nevýhode a práve telekomunikácie k takýmto sektorom patria. Ale že pripomínam takú maličku, sa týka telekomunikácie, to, že samozrejme Európska únia teraz nedávno prijala ďalší sazobník na roaming hovory a podobné veci, kde vlastne reguluje takto tým pádom príjmy spoločnosti ako je, a tým pádom aj Telefóniky, či už materskej firmy alebo Telefóniky tu v Českej republike. A tým pádom to len pokazuje na jednu vec, že keď máte sektor, ktorý je naozaj nútený medzi sebou neustále bojovať a zároveň je veľce výrazne regulovaný zo strany Európskej únie alebo po prípade štátu, jednoducho nevedie to ničom inému ako takému, by som povedal, postupnej stagnácii až umieraniu úvodzovka k tej spoločnosti. Čo je však dôležité je to, že samozrejme rovnako to vníma aj trh. Keď si pozrieme tento zelený graf, čo, vlastne, čo sú telekomunikačné spoločnosti v rámci Európy, vidíme, že skutočne sú stabilné, dokonca sa im darilo v roku 2011. Avšak, keď si to porovnáme s Telefónikou, vlastne Českou Telefónikou, ktorá je znázornila touto bielou farbou, tá prakticky stagnuje, naopak ten trend za posledných niekoľko rokov je skôr klesajúci, no a Telefónika, vlastne jej matka, skutočne pokračuje ďalej poklesu a ten tlak na tieto spoločnosti naďalej stúpa. Čiže čo sa týka telekomunikačného sektora, či už aj v rámci Telefóniky ako materskej firmy alebo Telefóniky na českej burze, bol by som skôr pesimista. Uvidíme jednoducho, ako to sa to bude vyvíjať ďalej, ale ten tlak, či už tá regulácia alebo tá konkurencia naozaj narastá. Ja si myslím, že veľmi dobre to nazvanie tento graf, ktorý je jasne klesajúca línia, pričom vidíme tu aj výrazné prepady po tom, čo Telefónika prakticky vyplácala dividendu, ktorá bola naozaj vysoká a tým pádom tie očakávania na budúci rast tej spoločnosti na ďalšie roky stále klesal a vlastne z tej 600 sme sa dostali na tú 400, pričom ja si myslím, že pokiaľ toto bude takto pokračovať ďalej, tak na budúci rok môžeme byť aj na tej pokojne 350.
New World Resources, vlastne je to sektor ťažobný, uhlie, pokiaľ si pamätáte, New World Resources je relatívne nová akcia na indexe, PX, samozrejme, mali sme potom tu na AA, Digital a podobne. Trhová kapitalizácia je 35 miliard, súčasnosti spoločnosť je v strate, tento rok očakáva ale píčko na úrovni 13,85. Bola tam dokonca dividenda. Dúfam, že táto štatistika je správne, pretože som to skutočne zachytil iba tak periférne, že nakoniec spoločnosť dala dividendu aj napriek tomu, že nezískala skutočne, alebo nemala nejaký výrazný zisk, respektíve bola v strate. Čo sa týka bety, mali sme voči PX-ku to 1,33, trhová cena je 70 korun českých a vlastne súčasná cena je 134. V tejto spoločnosti akorát toľko, že samozrejme ťažba uhlia v strednej Európe je naozaj takisto v znamení veľké konkurencie. Máme tu napríklad poľskú Bogdanku, alebo aj ďalšie poľské spoločnosti, práve to Poľsko v rámci strednej Európy najvýraznejší práve ten sektor ťažby uhlia. Vieme takisto napríklad, že ČES si ťaží uhlie sám v úvodzovkách a tým pádom napríklad ten dopyt z tých elektrární nie je až taký vysoký. No a na konci ešte taká jedna poznámka tej spoločnosti je naozaj tá, že ten priestor na ten rast New World Resources je relatívne nízky a napriek tomu, že spoločnosť je okotovaná na viacerých burzách, bola prakticky čistým sklamaním za posledné roky. Čo sa týka CMIčka, alebo respektive CETV, máme tu je to sektor služby, televízie, nedávny majiteľ spoločnosti JOJ a takisto v Českej republike to myslím, že bola Nova. Trhová kapitalizácia, ako vidíme, je relatívne naozaj nízka, je to 8 miliard 700 miliónov, spoločnosť je v hlbokej strate, neočakáva sa dokonca, že by ten rok bola v zisku, dividenda, tu myslím, že CTčko už nemalo veľmi dlho, vysoká beta, samozrejme kvôli tomu, že spoločnosť reaguje na každé výraznejšie výkyvy alebo vyjadrenie managementu. Čo sa týka ceny akcie, respektíve ceny akcie účtovnej, je to 15,56 dolárov, pretože CTVčko je vlastne kotované takisto aj na americkej burze. Prepočet to približne tých 288 českých korún, pričom tá súčasná cena je 7,28 dolára. Myslím, že ak sa spoločnosť, ktorá je prakticky služby a konkrétne televízie obchodu na polovici hodnoty svojej účtovnej hodnoty, tak skutočne niečo nie je v poriadku a vlastne ukážeme si to aj prečo. Tu máme graf CTVčka, vlastne, ktorý sa obchoduje práve v Amerike. Ja si myslím, že tento graf za naozaj posledné obdobie je úplne jasný, čo sa tej spoločnosti dialo. Čo je však dôležité je to, že má síce tu na celkovú tá skupina, tá majiteľská spoločnosť Forward P na 40-ke, má však obrovské dlhy, 1,32 je jednoducho a samozrejme ten pokles 174 miliónov strata je niečo skutočne katastrofálne. A hovorí sa o tom, že by táto spoločnosť mohla byť pravdepodobne niekým prevzatá, tieto správy ale však neboli úplne potvrdené, čiže naozaj vykúpenie by mohlo byť prevzatie nejakou konkurenčnou spoločnosťou a ak k nemu dôjde, tak samozrejme budeme vás o tom informovať, ale zatiaľ to nevyzerá príliš rúžovo pre túto spoločnosť. Práve preto je potenciál na ďalší rast. Samozrejme, pokiaľ ste skutočne technickým obchodníkom, ten graf je celkom zaujímavý, ale fundamentálne je CTVčko odpad. Pri všetko úcte. Čo sa týka Unipetrolu, energetika, rafinérky, takisto stará známa firma v rámci českej burzy, kapitalizácia 31 miliard, píčko. Unipetrol posledné roky neznamenala nejaké výrazné zisky, skôr bol stále v strate. Tento rok by sa už konečne mohol dostať do zisku, aj keď ten zisk 55,97, myslím, že sa zhodneme všetci, bude naozaj veľce nízky, tým pádom nemôžete rátať ani za koľkových dividendov. Naopak, oproti iným spoločnostiam, alebo ako sme si ukázali predtým, táto spoločnosť je relatívne oproti indexu PX stabilnejšia, čiže beta tam je 0,60, book value tých 200 korun českých, pričom súčasná cena je 173. Čo by som ešte poznamenal pri Unipetrole, je tá vec, že samozrejme je pod skupinou PKN Orlen, čo je vlastne poľská spoločnosť, rafinérka, pričom skutočne to vyzerá tak, že táto spoločnosť je PKN Orlen, nepatrí k tým najviac obľúbeným spomedzi obchodíkov a ten potenciál tam ani zďaleka nie je taký veľký, pretože tento energetický sektor v rámci strednej Európy sú tam obrovské zápasy medzi sebou. Ako vieme napríklad v Abu Dhabi, vlastne veľce známy fond svetový,
dosť veľa investoval práve do Strednej Európy a do konkurenčných spoločností, či už PKN Orlen a takisto aj Unipetrolu. No a práve preto tento prebiehajúci konkurenčný boj, či už o rafinerské marže, aj kvôli tomu, že máme tu napríklad v Českej republike, podobne ako na Slovensku, sú vysoké dane práve z palív, tie spoločnosti majú relatívne veľké problémy generovať nejaký zaujímavý zisk. Prečo tejto spoločnosti sme si preto neukázali grafy je aj to, že aký bol ich vývoj vlastne od roku 2005. A čo sa týka samotného výpredaja krízy, myslím, že to nepotrebuje komentár. Čo je však problémom je to, že CTVčko vlastne od roku 2005 sa dostalo prakticky do 89% straty. Čo sa týka napríklad spoločnosti NVR, to od svojej upisovacej hodnoty skutočne padlo na 80% a jediný Unipetrol sa ako tak drží v tom pásme, aj keď si všetci dobre pamätáme, že Unipetrol bol oveľa vyšší, ako boli súčasné hodnoty. Je to aj kvôli tomu, že skutočne tá spoločnosť nie je schopná generovať zisk a tým pádom, že aj ako sú Česku vysoké dane a kvôli tomu, že má naozaj tú maržu veľce malú, neočakávam tam nejaké výrazné zlepšenie. Teda naozaj, pozrieme si Českú burzu, čo sa týka tých ostatných spoločností ako KIT Digital, Pegasovies a podobne, k tomu tým sa skutočne venovať nebudeme. Dôvod je jednoduchý, tie spoločnosti sú buď tak naozaj nezaujímavé, alebo ich likvidita pri nich je tak nízka, že naozaj nemôžeme ani hovoriť o tom, že by som mohol odporučiť ich obchodovať, pretože mohlo by dojsť k tomu, že by ste nemuseli nakúpať alebo predávať tam, kde by ste chceli a to samozrejme nikto z nás nechce. Pozrime si teda na spoločnosti, ktoré sú podľa mňa najviac zaujímavé. Samozrejme, tá polemika by mohla byť oveľa dlhšia, že či je zaujímavejšie napríklad ako niektoré americké firmy, ale máme sa o Strednej Európe, o spoločnosti, ktoré dobre poznáme a hlavne o manažmente, ktorý si vieme zistiť, že čo sú to za ľudia a aké majú jednoduché referencie. V Amerike to je trošku horšie. ČES je zaujímavý z niekoľkých dôvodov. Za prvé je už dlho očakávaná privatizácia spoločnosti. Vieme, že ČES je naozaj rastová firma, agresívne rastová a tým pádom má potenciál do budúcnosti a prípadný záujemca o túto skupinu by musel zaplatiť naozaj veľmi veľa, čo by mohol spoločnosti len pomôcť a ďalej by mohla pokračovať v tom svojom programe. ČES má stále stabilný príjem. Ako už povedal Janko, tá energetika je naozaj o tom, že tieto utilitky majú stabilný príjem, tým pádom aj to, že každý rok vidíme navyšovanie cien energie, to znamená, že aj ich marže väčšinou stúpajú a samozrejme ČES tým, že si dokázal raz nielen horizontálne, aj vertikálne, tým pádom ovplyvniť tie svoje fixné náklady, môže získať aj konkurenčnú výhodu oproti iným spoločnostiam. Ukázali sme sa, aký je ČES v rámci Strednej Európy, má tá veľmi silnú pozíciu, ktorá v súčasnosti naďalej rastie a pokiaľ teda uvidíme nejaké ďalšie investície, ktoré ČES očakáva, že to bude v najbližších dvoch rokoch, mohol by získať naozaj ďalšiu výhodu proti spoločnostiam tým nemeckým, práve ako RVčko, ktoré teraz môžu zatvárať svoje prevádzky, respektíve nukleárne elektrárne a ďakovať súčasnej nemeckej vláde. Vertikálna integrácia spoločnosti sme spomínali úspešne prejmenia zahraničné trhy. Toto je takisto veľce dôležitá vec, pretože tým, že sa otvárajú napríklad Turecko, tým, že sa otvorilo Rumunsko a takisto aj Bulharsko, ČES tam dokázal prísť rýchlejšie, dokázal sa tam skutočne získať ten trh oveľa rýchlejšie ako napríklad západné spoločnosti, ktoré s tým mali veľké problémy a dokonca niektoré z nich odtiaľ museli odísť. Posledná výhoda ČESu, aspoň pre tých, ktorí uprednostňujú pred CFD fyzické akcie, táto akcia sa dá obchodovať ako fyzicky cez platformu Saxo Trader. Teraz krátkodobý technický pohľad, neviem, či Janko k tomu niečo chce povedať. Čo sa týka toho ČESu, vidíme tu na rastový kanál, vlastne, ktorý je od roku 2011, samozrejme s určitými výkyvmi. Dôležité je to, že sa nachádzame na 200 kozovým priemerom, tu vidíme tzv. Golden Cross, čiže prekríženie 50-ky a 20-ky. Ja si myslím takisto, že táto spoločnosť má naďalej potenciál k ďalšiemu rastu. Skutočne, či prekonáme tie úrovne 840, ktorú sme videli vlastne na začiatku tohto roka, ešte uvidíme. Celé to bude záležať skutočne od dobrých výsledkov tejto spoločnosti a samozrejme od toho, ako sa bude dokázať popasovať s reguláciou a takisto aj s emisnými povolenkami. Komerčná banka je, si myslím, ďalšia spoločnosť, ktorá by mohla byť zaujímavá na obchodovanie. Výhoda toto banky je samozrejme to, že má relatívne veľa klientov, má veľmi veľký počet korporátnych klientov, čo samozrejme je pre ekonomiku, ktorá je tak rastová, tak exportne zameraná ako Česká republika, má takú banku veľce výhodné, pretože tým pádom sa očakáva nejaký rast ich marží. Spoločnosť
Takisto má naozaj veľce dobrú kapitálovú primeranosť, keď si pozriete 16,1% na to, že to je klasická retailová banka, komerčná banka. Toto je to, čo sa týka celej skupiny, nie iba samotnej komerčnej banky, táto má ešte oveľa vyššie a tým pádom, aj keby boli nejaké väčšie výkyvy na trhu, tá spoločnosť má jednoducho dobré príjmy a nehrozí to, že by proste došlo nejakému, by som povedal, bankrotu, ako sme videli pri Dexi alebo pri iných bankách. Čo je dôležité je to, že v roku 2011 takisto sme videli aj hrubý objem úverov u spoločnosti, rastie takisto aj depozita. Čo je zaujímavé, sú hypotéky, ktoré ešte stále v rámci Slovenska, Českej republiky alebo aj Stredoeurópskeho regiónu majú obrovský potenciál. Naozaj tí mladí ľudia sa väčšinou si robia stavebné sporenie a podobne a ten hypotekárny trh je ešte stále relatívne v plienkach, čo samozrejme znamená, že máme jednoducho ďalší potenciál, ďalší rast a ďalšie príjmy pre tieto banky. Čo sa týka grafu, už nie je taký dobrý ako pri ČEZE, ale máme tu jednoducho jednoznačne rastovú líniu. Tá 3600 by mala byť relatívne silným supportom, keby došlo teraz nejakému výpadku kvôli tomu, čo sa deje teraz akurát na burze. A samozrejme, ten potenciál je naozaj na 4000. Ako teda sa obchoduje cez Saxo banku, môžeme si potom ešte na ich ukázať, ako to tam bude vyzerá. Pražská burza, komisie 0,25%, minimum je 500 českých korún. Čo sa týka potom prípadného marginu, nájdete to všetko na stránke Saxo Bank. My si teda tu ukážeme, že koľko potrebujete margin required a samozrejme, čím je spoločnosť kvalitnejšia, napríklad ako je spomínaný ČES, komerčná banka, alebo takisto aj Telefónica Auto, tým pádom menší margin je nutný spoločnosti AA Auto a napríklad Kid Digital, ktorý som už spomínal, jednoducho tým, že sú nelikvidné, tým, že tá spoločnosť tak koncipovaná ako je, musíte mať pri nich aj oľa vyššiu maržu. Takže ďakujem vám pekne za pozornosť. My sa s vami teda prednesťou lúčime. Ešte, pokiaľ by ste mali nejaké otázky, ja vám ich zodpoviem. Takže to zvýka tej telefoniky, že či tá dividenda v poriadku. A skutočne ja som čerpal z informácií, ktoré som mal z Bloombergu. Ja prvne dúfam, že to bolo dobré. Predstavenstvo Českej republiky, 40 korun a tak ďalej. No, sníženie kapitálu. Ako vidíme, je to číslo bolo trošku iné. Ja pevne verím, že telefonika bude ďalej pokračovať s tou dividendou politikou aj z toho dôvodu. Samozrejme, že práve preto je tá spoločnosť taká zaujímavá, preto sú aj také objemy. Avšak, ako som už predtým povedal, máme tu na síce dobrú dividendu spoločnosť, ktorú je Telefónica Auto, ale ten organický rast na ne čakať nemôžete. Práve preto to väčšinou naozaj niektorí obchodníci riešili tak, že Telefónica Auto brali ako, by som povedal, dôchodkový fond, ktorý stále prinášal dividendy, pričom vedeli, že ten organický rast bude nižší. Čo sa týka toho Unipetrolu, Unipetrolu a hedžovanie oproti bankám, to neviem, to ešte uvidíme. Čo sa týka nejakých konkrétnych stratégií na české akcie, môžem vám naozaj, čo sa týka jednotlivých spoločností aj v rámci spravodajstva, dať niektoré výhľadové správy alebo naozaj nejaké novinky. Takže tej českej burze sa budeme snažiť samozrejme vrátiť trošku viacej, aby ste mali aj čerstvé informácie a hlavne, aby ste sa na tú českú burzu pozerali trošku iným spôsobom, pretože toto bolo naozaj iba intro a to, čo o českej burze v skutočnosti vieme, alebo čo by sme chceli povedať, tak toto je takých 10%. A naozaj nie je čas ani možnosť na to, aby sme podali naozaj všetko, čo by sa dalo povedať. Keď budeme robiť seminár na webinár na polské akcie, keď nám to dovolí čas, samozrejme, ak bude webinár na polské akcie, pravdepodobne budem ho robiť ja, pričom polskú burzu mám iba šťastne našledovanú, takže len čo si ju našledujem dostatočne, respektíve trošku si aj pozriem ten vývoj tam, tak bude webinár aj o tom. Samozrejme, polská burza je veľce zaujímavá, pretože to je naozaj benchmark v rámci Strednej Európy. A ešte je tu posledná otázka, že prečo nie je slovenská burza taká atraktívna ako česká? No, je to vlastne dané tým, že Česko je trošku väčší trh, bola tam ochota zo strany firiem vstúpiť na ten kapitálový trh. Slovensko ako burza cenných papierov Bratislava má nejaké programy na to, aby mladé spoločnosti mohli ísť na burzu, ale jednoducho nedá sa to zhora nariadiť, aby firmy išli na burzu, pokiaľ tu nie je moc ochota ísť smerom z dola tých firiem na trh, tak jednoducho ďalej sa to nepohne, takže nemyslím si, že tam je nejaká zatiaľ budúcnosť, nemáme tu ani nejaké nové rastové firmy, ktoré by mohli byť umiestnené na burzu alebo respektíve nejaké firmy, ktoré by
minimálne sa mohli čo do likvidity alebo veľkosti rovnať tým minimálne tým českým. Takže zatiaľ jednoducho ten slovenský kapitálový trh je absolútne mŕtvý a v najbližšiu dobu sa to asi ani nezmení. Takže to boli asi posledné otázky, ktoré tu vidíme. Ja vám ďakujem všetkým za pozornosť, ďakujem Peťovi za fantastický webinár, takže dúfam, že sa minimálne v aktuálnom spravodajstve pri nejakých otázkach klientov stretneme aj s komentármi, aj z vašej strany k týmto akciám. Takže želám vám ešte príjemný deň a webinár bude už zajtra zavesený na internet. Takže ďakujem, dovidenia. Dovidenia.